keď Ne, poď, poviem. Marek. A čo si zažil tento útorok na prednáške? Tak tento útorok na prednáške som zažil prednášku z limit. A Z tam matematiky. Z matematiky, jasné. A tam sa preberalo, že čo sa deje napríklad, keď funkcia sa približuje ku sedmičke. Ale nikoho nezaujímalo, že čo sa deje v tej sedmičke. Proste tá sedmička bola pre ľudí úplne nepodstatná. A ja som bol v tých spoluspánkoch, tak potom, že ja som sedmička. Nikoho nezaujíma, čo sa vo mne deje. Všetkých zaujíma, že čo dosahuje. Čo sa deje okolo teba? Hej, ale nikoho nezaujíma, čo sa deje vo mne. A potom som sa prebudil. A potom si zistil, že si vlastne limita. Neviem, čo som zistil, to musím zistovať ešte ďalej, ale nie som sedmička. Nie som proste aproximácia, to je jasné. Počkaj, ale veď pred chvíľou si sa cítil ako limita. No, lebo to som bol v spoluspánku. A teraz si myslíš, že nie si jednoznačne definovaný? Nie som jednoznačne definovaný, proste. Treba ma ešte Čiže definovať. existuje svet okolo teba, ktorého sa dotýkaš. Hej.